Monument. Takže čaute pri našom dnešnom videu z hry Good Game Empire. Hráme traja vlastne. Roman aj Aďo, pozdravte do videa. Čaute. Čaute. Aďo, hlasnejšie by to nešlo? Čaute. Dobre, takže neviem, či som sa posunul, alebo neposunul, ale asi posunul. Tu mám 10 rubenov týchto. Tak. Toto bude taký kratší let's play z tejto hry. Ačko je 14, ja som stále 12. Ja som 5. Románko je 5. A ešte počkajte, vybavujem. Toto už pomenej hrám. Chystám sa dotočiť. Pane Bože, toto mi horí zase. Tak. Dominik, to si nemá dávať tú alianciu, pomôcť s alianciou. Lebo nemá, 10 ti to nepríjmu aj tak. To nevadí. Tak. I koľko, ja mám normálne rekordné množstvo vojakov, že 4. Dobre, Aťko. Do 10. Týchto dáme. Tak. Do 4. Útočím Aťo na hrad, len aby sa nečudoval. Tak. Kto útočí na hra? Je na ich. Komu? Aďo, skús pozrieť, či som na našom svete, volám sa... Reza, tak čo sa volá. Hej, iba Reza. Iba čisto? Hej, Reza. Dobre, pozrieme poštu. Úroveň 5. Takže to vieme. Aj, to kúknem len tam útok urobiť. No. Dobre. Takže Mne sem prišlo, že jedno sme pripoj sa k vyhrali. aliancii. Traja poranení. Dobre. 170. Hej, si tu hrad Reza, taká fialová vlajka. S čím? Zatiaľ máš iba sklad, 2 domy, taký fialový tábor. Nie, ja mám hrad. To nie je náhodou modrý tábor? To je taká... Počkaj, tak v boku máš hrad na väžu, hradnú väžu, potom dielňa oných obranných nástrojov, Kameňolom hneď. kameňolom farma, kasáreň a hneď vedľa toho ďalšia farma. Je to tvoje? Áno, hej. Tak modré, to je modré. To je fialová. Idem vám ukázať. Ja mám modrú. Mám tu mlyn. Vyzerá tako fialová. Ukážem vám našu alianciu. Čakaj. No toto je naša aliancia. Dáni vodáky prišiel. Roman, poslal som ti žiadosť do aliancie. Tebe, a Romanovi, tu máš poštu. Tak, o to hore. To. Čo? Daj to. Dobre, už je tu Reza. Je tu Reza. Aďo, daj ho týmto, kde je ten Davido. Aký Davido. Čo je Davido? Neviem. No. To taký nám prišli do aliancie. Dobre, dačo darujem do aliancie. Tak. Roman, ešte máš jednu plnú pozíciu. Čo? Budeš oný náborový pomocník. Takto. Sice si úroveň 5, ale dobre. Až by ste chceli, tak nám napíšte do popisku videa, až by ste chceli byť v našej aliancii, Nie do popisku, iba napíš. či do popisku, napíšte nám to do komentov, alebo ako to volá. Tak. Toto neviem, čo je. Aďo, ako sa dá opevňovať hrad? To sa ti potom dá zvyšovať automaticky, keď budeme mať Tam vyššiu. ukazuje, že nejaká smola, či čo mi tam ukazuje. Počkaj. Tak nech ti to domov urobíš, však sedí vedľa teba, nie? Hej, tak kde by si nesedel? Nauka. Lani, ty to nevieš tiež. Ale to viem. Tak ale hrá to dlhšie než ty. Tak možno.
A tak keď som sa ho pýtal, ako to robí, tak on povedal, že nevie. Ale čo? Taký Piponov je v aliancii. Není tam, iba napísal správu. Čo napísal? Neviem. Počkaj, je tam? Ani? Není tu, však sme to iba my traja. No, dobre. Toto. Tu mi dečo ukazuje kotol so smolou. Ja, že o čom točí, to si vieš dať náhradnú bránu. Tak toto ja som nemal, preto tak neviem. Inak ospravedlňujem sa za to, že neviem to až tak hrať. Ako koda, ktorý. Ja sa učím na to Elementa. To je nejaké cudzie aliancie. Aktívna aliancia. Pomôcť všetkým. Čo? Ty si mi poslal dačo, že mám takom pomôcť. Neviem o tom, ale radšej nerob nič. Tak necháme tak. Musím robiť vojakov. Ty kokošek útočte na tie hrady, kus tam vedľa mňa sú hneď dvaja nepriatelia. No Roman, ty ešte neútoč, lebo ešte nemáš takých vojakov silných, no toľko vojakov silných. Ja som teraz útočil, ale neviem. Ale urobil som nejakú, že udržiavanie hostiny. Dobre. A čo nám povieš nového? Čo? Čo povieš do videa, dačo? Neviem, ale počkaj, čítam, že keď som ho kúpil, no urobil tú blbosť, tú hostinu, takže to O Bandikem nechceš nič povedať? ani, Veď povieš, že si ho stiahol. no ale nemám mikrák. No nemám mikrák, tak mu nejde Bandikem. Takže si ho na dve veci stiahol. Aďo, kde dá pozrieť, koľko mám hráčov? Ideš tam, ako je dole tá bedňa v ekonomike. Ja Máš? tu mám počet obyvateľov 20. Ale to je hore, to sú obyvateľia alebo vojakov. Keď chceš, tak tam dole v pravom dolnom rohu tam máš takú bedňu a tam je napísané ekonomika, to rozklikneš a prehľad dáš. A tam ti vypíše všetkých vojakov, suroviny aj verejný poriadok. Aj všetko, čo máš na hrade. Ja toho moc veľa nemám, takže... Tohto kastána by ma zaujímalo, že ako to mám akože dať. Díky už bude mať za chvíľu vybavených skoro všetkých tých oných. Ty máš že lukostrelcov. Aj. Ospravedlňujem sa, že zase není video s kamerou, ale... Nechcel sa mi zapieť na kameru. Dobre, to je asi všetko, čo som chcel povedať. Aďo, akože to hocikto nám môže napísať do tohto... Ja som dal, aby sa mohol hoci kto pripojiť do aliancie. Zase nejaký oni dobráci nám dali vojnu, ty kokos. Kámo, my máme... Toto, ako z toho počkaj, ja to poviem. So 4 alianciami máme pakt No, a s jednou máme mier a z raz, dva, 3, 4. S 10 sme vo vojne. ukážeme s tým stranovci. Ja teraz som, že na nich otočím. Aďo, Kto je ten Počkať. Tommy 2? som zvedavý. Normálne hráč taký. On nie je s nami v aliancii? Čo? On je s nami v aliancii? Aj. Tento vedľa to je mňa, toho pozvem do aliancie, lebo to nie je s nikým. Kto je online? Iba my traja. Ja som už písal. Neviete tam dať... Tak toto je pre toto video všetko. Nezabudnite zanechať like, Odber. lajkujte, komentujte. A Čaute. čaute.